V meste máme už nejaký čas nainštalované senzory, ktoré počítajú účastníkov premávky. S dátami, ktoré poskytujú, sa dajú robiť rozhodnutia, ktoré môžu pozitívne ovplyvniť život obyvateľov. Viac nám o tom porozprávali členovia občianskeho združenia Bajkom. Pri rozhodovaní sa o akýchkoľvek krokoch je dôležité vychádzať z dát. To platí v každej sfére a inak tomu nie je ani v doprave. V Ružomberku máme 15 špeciálnych senzorov, ktoré merajú počet chodcov, cyklistov aj vozidiel, tiež v akom smere a akou rýchlosťou sa pohybujú. Sú umiestnené rôzne, také najdôležitejšie asi ťahy máme pokryté, to znamená Makovického ulicu, kde sú dva. Na Plavisku máme jeden meral na Obvodovej, ten tam už nie je, už je presunutý na Kalvárskej ulici. Potom je Skota Viatora, to je ulica pri Priemyslovke vlastne. Dončová ulica, oproti súdu, Park Hiroša. Aktuálne máme 100 nainštalovaných 13 senzorov. Pribudnú ešte aj v základných školách na Dončovej ulici a v Černovej. Mimo mestských senzorov je v Ružomberku aj jeden súkromný, patrí občianskemu združeniu Bajkom a nachádza sa na Čutkovskej ulici. Senzor je malá škatulka, trošku väčšia ako 10 cm, ktorú umiestnite do svojej izby za okno. A ona sa vlastne z toho okna díva na ulicu a pomocou umelej inteligencie vyhodnocuje pohyb na ulici. Na to, aby ten senzor rozoznal, či sa na ulici hýbe chodec, človek na bicykli alebo auto, potrebuje len 3 pixely. Senzory sa postupne vylepšujú. Dnes už dokážu zaznamenávať aj pohyb počas noci. Tie ružomberské zbierajú dáta už vyše roka. Tie dáta, vlastne to sú tie počty. Múdre mestá by ich mali vedieť využiť na ďalšie plánovanie, ak chcú robiť nejaké úpravy na tých uliciach a chcú upokojovať dopravu napríklad, vedia, kde im chodia tie autá rýchlo, vedia napríklad zistiť, že značky upravujúce maximálnu povolenú rýchlosť nefungujú, že tam treba nejaké iné opatrenia. Takže rôzne. To znamená, že ak má samospráva nejakú víziu, na základe dát zo senzorov vie dobre manažovať dopravu v danej lokalite a následne si dopad zavedenej zmeny o nejaký čas aj vyhodnotiť. Asi nikoho neprekvapí, že tá ulica, po ktorej jazdí najviac aut, je práve Makovického ulica. Ich počet sa dramaticky zvýši pred každým víkendom, takže v piatok alebo pred akýmkoľvek sviatkom. Takže keď nás čaká sviatok, na Makovického ulicu prídu tisíce aut. Táto cesta je využívaná a veľmi obľúbená spojnica nie len pre ľudí v autách. Dáta zo senzorov hovoria, že je vo veľkom využívaná aj cyklistami, preto rozhodnutie mesta vybudovať tú cyklotrasu má potvrdené opodstatnenie aj číslami. Mesto si takto môže overiť napríklad aj dopad umiestnenia značky zákaz tranzitu cez Černovú. V porovnaní čísel pred umiestnením značky napríklad prvé 2 júlové týždne a v ten istý čas o rok neskôr po jej inštalácii k poklesu osobných vozidiel došlo minimálne. Nákladných aut bolo o 25% menej. Podľa dostupných dát to nevyzerá, že značka, ktorá bola umiestnená a má zabrániť tranzitu v meste, nejak výrazne pomohla. Každý vlastne z občanov si môže otvoriť stránku Telegram.net a overiť, či počas letných mesiacov bola premávka napríklad na Čutkovskej ulici v roku 23 nižšia ako v roku 24. My už 3 roky vlastne hovoríme to isté, že tým jediným a správnym riešením je upokojiť dopravu na ulici Čutkovská a na Klačne. Takéto senzory sú rozšírené v západnej Európe. Najviac ich je v Belgicku, keďže ide o ich výrobok, ale tiež v Nemecku či vo Francúzsku. V rámci Slovenska a Česka mal z nich Ružomberok vôbec prvý vytvorenú sieť. V tom Belgicku vlastne s tými dátami veľmi dobre pracujú tie samosprávy a napríklad majú aj program pre školy, ktoré merajú tú dopravu pred školami práve. Deti sa tým zaoberajú, je to vlastne súčasťou výučby či informatiky alebo matematiky, alebo aj nejakej environmentálnej výchovy a podobne. Dáta zo senzorov sú verejne prístupné, môže si ich pozrieť ktokoľvek a kedykoľvek. Členovia občianskeho združenia považujú za dôležité dáta nielen zbierať, ale ich aj vyhodnocovať a následne na ich základe robiť potrebné kroky na zlepšovanie situácie. Lebo keď nepracujeme s datami, tak pracujeme len s pocitmi a s emóciami. Skoro každý Ružomberčan vám veľmi rád povie, že po obvodovej ceste nikto nejazdí na bicykli, ale my sme tam mali niekoľko mesiacov umiestnený práve jeden z týchto senzorov a ten tú teóriu vyvrátil a vyvrátil ju pomerne dramaticky. V mesiacoch september, október, november a december 2023 po obvodovej ulici prešlo viac ako 6 000 ľudí na bicykloch.
Niektoré dáta sú očakávané, iné prekvapivé. Dopravné značky nefungujú. Hej. To znamená, že napríklad máme ten senzor na Polnej ulici, kde vieme všetci, že je teda maximálna povolená rýchlosť 30 km za hodinu a ten senzor ukazuje úplne iné čísla. Takže na tej Polnej sme to overovali aj s takým ručným radarom a ten senzor naozaj poskytuje akože relevantné dáta, hej, že nie je pokazený ani nič také. No a tie autá tam jednoducho chodia oveľa rýchlejšie. My sme sa pokúsili vyhodnotiť data aj globálne za celé mesto a priznám sa, že mňa najviac prekvapil deň, kedy ľudia najčastejšie prekračujú v meste rýchlosť a bola to nedeľa. A ešte viac ma prekvapil ten čas, lebo to bol čas medzi 9. a 10. hodinou. Na stránke Teleram.net nájdete dáta zo všetkých aktívnych senzorov v meste. Senzory neslúžia len pre samosprávy. Kúpiť a nainštalovať si ich môže aj súkromná osoba, ak sa zaujíma o dianie na svojej ulici. Dáta z neho budú tiež verejne prístupné.